Nástroje Mimio Studio slúžia na interaktívne vytváranie a prezentáciu obsahu. Panel s nástrojmi môžeme zmenšiť a znova zväčšiť dvojklikom na tento obrázok štetca. Na paneli s nástrojmi máme napríklad nástroje výber, zväčšiť pero, respektíve štetec, text, zvýrazňovač, kreslenie priamok, šípok, geometrických tvarov, guma a vloženie súboru, respektíve výrezu obrazovky. Prvým nástrojom je výber. Máme tu takúto slepú periodickú tabuľku chemických prvkov a značky niekoľkých prvkov. Usporiadajme napríklad prvky 5. A skupiny. Myšou uchopíme dusík a presunieme ho na správne miesto. A takto môžeme pokračovať. Fosfor, arzén, antimón, bizmut. Ďalším nástrojom je zväčšiť. Skrýva sa pod touto ikonou. Ak klikneme pravým tlačidlom myši, respektíve podržíme ľavé tlačidlo myši, zobrazia sa možnosti zväčšiť, zmenšiť a zväčšiť úplne. Takže môžeme zväčšovať, zmenšovať a zväčšiť úplne. Nastaví veľkosť okna na rozmer poznámkového bloku. Taktiež môžeme zväčšiť len konkrétnu oblasť, a to jednoducho tak, že potiahneme kurzor nad zvolenou oblasťou. Teraz znova zväčšiť úplne. Tu máme nástroje pero, štetec, zvýrazňovač a guma. Zvoľme napríklad pero a nastavíme červenú farbu a môžeme prečiarknúť nesprávnu možnosť v našej malej lekcii angličtiny. Teraz môžeme zvoliť napríklad zvýrazňovač a zvýrazniť rozdiely v dvoch správnych možnostiach. Pri pere, šteci a zvýrazňovači môžeme nastaviť farby a taktiež hrúbku čiary. Nástroj guma. Pomocou gumy môžeme vymazávať čiary, ktoré sme nakreslili perom alebo zvýrazňovačom. Farbu čiary môžeme okrem predvolených farieb nastaviť tiež kliknutím na túto ikonu, kde sa nám zobrazí paleta s ďalšími farbami, prípadne je ešte môžeme rozšíriť pomocou tohto tlačidla. Hrúbku čiary môžeme nastaviť pomocou tohto posuvného nastavenia. Ak ho dáme doprava, kreslíme hrubú čiaru, ak ho posunieme úplne doľava, kreslíme tenkú čiaru.